Čaute všetci pri dnešnom videu. Dneska budeme hádať vek slavných osobností na TikToku. V mojom týme som ja a Kati. Ahoj, ahoj. A v druhom týme je Radim a Marek. Čaute. Ahoj. Ale pekná je. Umí sa hýbať, to je hlavne. Tak je, no. A má peknú postavu hlavne. Bože, to je teraz taký nezvyk točiť s babami proste, vieš, nemôžeš hovoriť niektoré také veci. Tak povedz, ja ti budem argumentovať. Vidieť, že to je herečka. Má také... určite, ale není mladá, určite. Hrala v Let's Dance, netuším. Akože ona podľa mňa vyzerá tak mladá, ale klame. Tie herečky sú väčšinou také, že vyzerá mladá. Ale ona je mladúčka. Oni sú odmenené od maskéru a od kadeříček a od všetkého. Ona je taká latino, nie? Klame telom, no. To je zase to isté. Radíme, dajme. Ale tak my je tu vieme proste. My už máme 35 rokov. To si nemohli dať. Aby dal víc, že má víc kámo. Protože ona si hrala v Let's Dance s tým Channingem, Tatum, tak ona byla, už tam byla prostě, že má 22. A to je jak starý film, že ona musí mít přes 30. Dobre, tak 36. Má 39. Cože? Jo. Já bych řekl, že má tých 35. A teraz koho máme? Kde je tam celebrita? Dobre, viete, kto je Mariah Carey? Ne. Áno. Tak toto je Mariah Carey. All I want for Christmas is you. To je jej pesnička. Ale to je ťažké, však ona vyzerá tak všelijak. Ona je porobená. My už máme. Raďme, tak to dajme. Dúfam, že nebude mať viac a nebude to americká Zdena Studenková, takže my sme dali, že má 47 rokov. To tak dáme určite 48. Vy ste špekulantky. Ale vy ste čo hrali to celo predtým? Ale my sme chtěli na taky 45 nebo 35 sme chtěli dať, takže... No. Má 50 rokov. No ja som vedel, že by dať viacej do rytí. To je Nick Jonas. To je to... Je ľudská ďalší, ja neviem, kto to je. Fakt. To je z Brother Joe? Ježiš, to je Nick Jonas potom. Ja ani neviem, ak boli staří, když byli kapela a teďka. Ježiš. Oni chodili ešte na Disney Channel, oni tam mali ten camp rock. Oni musí byť mladší jak ja. Rámo, to je moc, to nemôžeš dať. Kati, čo hovoríš na mňa? Tak to si myslím. Rozmýšľam, koľko tých rokov som pozeral Disney Channel. Oni, když byli už proste byli kapela, tak si myslím, že už byli mladší jak ja, nebo stejne, no ne, nebyli stejne, že byli mladší podľa mňa. Ja neviem, to je ťažké. Jako ťažké, však Lenka, ty sa podľa mňa sťažuješ, však musíš sa. Lebo potom, vieš, aspoň sa budem môcť vyhovoriť, prečo som prehrala. Ja dám za sebe, to je furt moc maro, podľa mňa, tento má Boris 22,5 roku. Koľko dávaš? Áno. Bohužiaľ. Tak ja si potom myslím, že má 23,5 roka. Mňa z tohto šlak trafí. Dajte to, čo si napísali. Dobre, tak má 28 má podľa nás. To sme si napísali. Dobre, Nick Jonas má 27 rokov. Cože? Ja som ti to vravel, Radime. My sme súžiť. Sám 24, jo? Kurs bol vedle dosť, tak jak ja, takže... Jo, tak ten vinkolík... Toto úplne viem, toto úplne vyhráme. Ja tak vieš? No, ty pijem si, ale tak cca... Dobre, už máme. No dobre, my máme. Ujeme, že má 50 rokov. Jo, tak to má víc. My to dali, že 54. 54 sme dávali my, no. Má 51. Cože? A my sú bližšie. Proč nás 54, proč nás 51, říkám, že víme, si to bude víc nebo míň, Maro, a ty tam střelíš 54. A to je kdo toto? Taky nevím. Je výber. Ja viem, koľko má rokov. Má hodu, nebo to je jeho žena. Wow, ona je krásna. Jeho žena. To je Bieberová žena. Víš to svoje, jo? Ano. Já se nevyznám, kámo, v tom vůbec. Koľko má Justin Bieber? Vím zhruba. Koľko? 25? No, ja si myslím, že má toľko to. Ona je modelka, že? Áno. Zdávame, že jeho žena má 24 roku teda, no. Ja neviem, ak sa menuje, takže... Má 23 rokov. To si robíš trámbu. Ja si ťa říkám, ale si ťa sa 23. Áno, sa sem ti 23. Měli sme na 23. Wow, toto čo je? To je Pamela Anderson? To je Britney Spears. To je Britney Spears. To bych poznal. Ta je určite stará, kámo. Staré železo, no ako ma prekvapila, že vyzerá takto staro, síce ho nevidím dobre, ale vyzerá všelijak. Koľko? Že 385? Nie, kamoško, aby ma toľko to. To je moc, vás tak stará nie, asi, si myslím teda. Dobre, tak má 55. 45, víza 45 nemá určite. Dobre, takže Britney má 38 rokov. No, čo? Čo? Ani taká stará.
Zas tak stará není. Pane, není starší, jak byl Smith určitě. To koľko ste dali pre Boha? To totálne prepískli. Počíte Cardi B, nie? Ne, do co je? Mne sa strašne podobá na Plačkovú. Je nejaká reperka isto. No Cardi B, nie to Cardi B. Cardi B. Je to Cardi B. Jo, ja som znalazný majce. Ja som v živote Cardi B asi naživo nevidel, možno na dvoch fotkách, a väčšinou len počujem, takže... Ona vypadá proste jak mačí ségra, Nicki Minaj, ona proste vypadá skoro jak ona, hej. Jako ne úplne, ale... Ja viem, nevinkolik. Ona už má decko. Na 100% vieš, má decko. Má jedno dieťa, ale tak aj Kylie Jenner má dieťa a má 22 alebo 23 rokov, takže... Babi, vy čo ste tak ticho, čo googlite alebo čo? Nie, my proste úplne dumeme, my počítame roky, všetko, vrázku každú. To, co řekl, si myslím, že je moc, ale nebudu ti říkať, kolik si myslím, nebo bych to ešte... zničil. Cardi B bude mať 27 rokov. My sme chceli dať tiež to isté, ale tak dáme teda 28. Ja by som išla nižšie. Dobre, povedz ty, nechám to na teba. No super, toto je môj život. Dobre, dávame 26 rokov. Dáme 26. Cardi B má 27 rokov. Jo, no, ja som to povedal. Ty si halúzajú. Potlesk pre mňa, poprosím. On vypadá ako Jirka Král, kámo. Trochu. Počkaj, koho teraz máme? Hádajte túto. Ashley Benson a ona hrala v Pretty Little Liars. Neznám, ani nevím, kolik môžeme mať roku. Ani ja. Dajme si popisek, radíme. Ona môže vypadať i na toto. Ja bych dal Maje, že plus 5, minus 5, ale tak. Dobre, tak dávame plus, minus 5. A dej toto asi, ne? A dajme toto. No. Alebo nie, takto. A ty tak rozhodni, ja súhlasím s tebou, a len to vyslov. My chceme dať plus, minus 5. Dobre. Neviem, či Katka to nespravila vtedy aj vo videu minulé, keď to čuješ bavami, že presne tým znala, keď dali oni plus minus 5, tak... Ale má pekné oči, úplne také azurové. Dobre, tak my hovoríme, že má 31 rokov. Je 27, daj ma. Tak 27. Ashley má 30 rokov. Keďže máte všetci plus minus 5 rokov, tak aj tak sú bližšie. Ale nie, pretože my sme bližšie. Ale vy ste bližšie, ale my sme si proste vzali nápovedu, aby ste nám zrušili tú vaši, ale opa dva sme sa trefili, takže rozstrel. Ale to je vaša chyba, že ste si to zle použili. Rozhodca! Ideme hádať, koľko má followerov na TikToku. Ale to není jej TikTok, je? Je to jej TikTok. Áno. Tak to je mŕte ťažké. Followery, jo? Áno. Katy sa nabíjala. Kámo, Katy? Počkaj, musím si spraviť nabíjačku, lebo už to môj telefon nedáva s vami. Řekneme to naraz, aby tady nebylo, že niekto dáva o jeden víc, o jeden míň. Tak napíšme ľudské každý, že čo si myslíme. Dobre. Áno. A môžeme tak aj ten vek potom písať, aby to bolo férovejšie. No vidíš, to máme nové pravidlá TikToku. Že TikToku, TikToku. Babi hovoria, že má 400 tisíc na TikToku. Pani vravia, že má 2 milióny na TikToku. Ashley Benson má 492 tisíc followerov na TikToku. To si robí to mňa srandu. Ej, neby byli blíž. Ale ešte, že sme išli na ten prestrel, že? Jej, lebo to sa oplastilo teda. Ach jo. Hľadáme túto, hej? Ja počkaj, to je tá istá. A kto je to? Ališa Keys. Ona je pekná. A podľa mňa nie je úplne stará. Dajme si popisek. Asi by sme mohli, no? Ja neviem, ja ho neznám. Vôbec mi to sa netreba. No chalani, my to proste už vieme, samozrejme. Dávame popisok. Ja by si nedal ani viac, ani menej. Možno... To nám asi moc nepomohlo. Tak napíš ľudské teda, čo si myslíme. Daj na mňa. Aspoň takhle bys to mal dať. Nedáme 36, dávame 37. Mala si tu napísať ľudské, ale nevadí. 37. Dobre. 33. Dobre, má 39. Jo. Vôbec do tváre nevidím. Ale tak vyzerá tak trošku staršie, no. No len že vieš, možno je 60 aj 15. Ani jedno, ani druhé, podľa mňa. Čo sa ona volá? Volá sa Amy. Amy Schumer. Koľkoroční ľudia dávajú mená psom, že Amy? To je ona. Ale ona je Amy Schumacher. Ja? Tá Amy sa volá ten pes. Dajme použiť, přijďte na telefonu. Dobre. My si odokrýme popis. Pri vašom šťastí tam bude isto dátum narodenia. Tak nic, môžeš zavolať Timáro, môj tata je busy. Dajme na mňa. A hovno nám to pomohlo. Jako ja som si 100%
ty. A keď som si 100% neistý, tak to je fakt, že... A ona kde má stand-upy? Ona ich má akože na Netflixe niekde zverejnené, alebo či len tak na internete? Myslím si, že má nejaké showky na Netflixe, ale tak ona hlavne normálne robí live showky. Ja to napíšu, Lucce. Kalani hovoria, že má 33 a babi hovoria, že má 46. No aj mladá, ona má... Počkaj, predtým ako bude výsledok, ja si myslím, že ona má tak 27. A má 39 rokov. Yes! Takže chalani dorovnali a je to remiza. Ivo, my sme dorovnali. Marko, ty si to neumiel spočítať, nebo co? Aký brejno. Nie. Na ty sa nečo, ako by si prehrala, však si neprehrali. Ty ste remizovali, holky. To je dobré, ne? Zdárne sme to teda vyrovnali aspoň, takže není žiadny poražený, sú tady dva vítězové, což je super, niekdy dáme třeba ešte odvetu a doufám, že sa vám video líbilo, zanechte odběr, like, zvonček si dejte, všetko ať víte, ať vám nic neuteče a mějte se krásne, zdarec.